Čaute, pozdravujem vás ďalší deň z Honda Festu, kde sa teraz nachádzame, alebo ten tohtoročný Honda Fest sa koná v okolí mestečka Harachov, kde sme aj ubytovaní. Teraz sme konkrétne pri vodnej nádrži Souš, ktorá je tu pomerne nedaleko. Včera sme teda to len prechádzali na našom výjazde a dneska sme sa tu vrátili, pretože sa nám toto miesto páčilo. Včera začal Honda Fest parádnym výjazdom na Ještěd. To ste si mohli už pozrieť. Okrem toho po obede sme mali prvý kurz enduro školy, kde učíme úplné základy jazdenia. Prichádzajú ľudia na Afrikách, na NC-čkách a niekedy aj na cestných strojoch, väčšinou na úplne cestných pneumatikách a odovzdávame im také úplné základné inštrukcie alebo úplne základné skúsenosti, ako s tým terénom začať a ako to robiť. Dnes nám trošku zapršalo a tak to trošku vystrašilo niektorých záujemcov, ale po obede o 5. máme ďalší kurz, takže sa na to tešíme. Samozrejme aj dneska sme si boli zajazdiť po okolí a požičali sme si dve novinky od Hondy, pretože aj pre vás, pre návštevníkov Honda Festu je možnosť si tieto všetky nové modely vyskúšať každý deň po jazdách. My tu máme CB1000R a trošku modernizované XADVčko. Obidve sú viac menej novinky pre rok 2018. Začnem CBčkom. Honda prišla teraz s takýmto dizajnom Neo Cafe Racer. Najprv v štúdii a potom v sériovom tvare. Je to pomerne ostro rezaný dizajnovo naháč do takého Cafe Racer štýlu. Honda tu má mnoho vymakaných detailov, samozrejme ledkové svetlá, kopu detailov z takéhoto lešteného hliníka. Logo CB1000R. Tuto pekne poskrývané rôzne veci. Máme tu quick shifter, úplne parádnu vec, ktorá tu pasuje. Keď sa pozeráme teraz na ten motor, tak je to litrový motor zo Supersportu. 145 koní, niečo cez 100 Nm. Takže paráda, jednoramenná kývka, úplne že super. Tuto tieto detaily a napríklad aj takýto jednoramenný zadný blatník, takéto veci sme u Honde nevideli. Tiež 190 zadná guma, fakt akože šírka. My tu máme najvyššie ešte takýto kryt zadného sedla. CBčko, aj keď pôsobí tým kafáčovým dojmom, čo sa týka posedu, alebo čo je to typický naháč, čo sa týka riaditeľ a tej polohy. Honda takisto dala novú prístrojovku a hlavne aj elektroniku, pomerne nezvyklé veci, lebo do nedávna Honda nemala ani na výber palivové mapy. Tuto máme palivové mapy v viacerých stupňoch, samozrejme v troch, trakčnú kontrolu, vyvedenú nariaditka, podobne to, ako to má Afrika. A podobne ako má Afrika, tak si viete aj engine brake, čiže brzdnú silu motora nastavovať. Inak tá motorka má pomerne ostrú takú geometriu, je dosť nervózna, podvozok je taký tvrdý hodne. Ak sú dobré cesty, tak sa na tom jazdí parádne, na tých trošku rozbitých cestách je cítiť ten športový charakter tej motorky. No a ten motor to je, ide ako blázen doslova, tak ako sa na štvorvalec patrí. Mám tu aj Integru, XADVčko. Ktoré povedzme, že z Integry vychádza, takže preto. XADVčko sme testovali už minulý rok, keď bola novinka. Je to kríženec, niečo medzi skútrom, ale nie je to skúter, niečo s motorkou, ale nie je to vlastne motorka. Máme tu ten ležatý motor a máme automatickú prevodovku DCT. No a pohon reťazov, ktorý je v XADVčku takto schovaný. XADVčko je teda niečo ako skúter, navyše na vypletaných kolesách, akože s terennými ambíciami, dizajnovo šmrcnutý Afrikou, čiže totálny crossover. Z viacerých kategórií si niečo zobral. Pre neho typické bezkľúčové štartovanie. Čo sa týka zmien pre nový rok, sú to nové farby, ktoré dostal, ale dostal aj dve elektronické vecičky. Jednou z nich je tuto po vzore Afriky trakčná kontrola. A druhou je toto tlačítko, čiže režim G prevodovky. Prístrojovka inak zostala pôvodná, akurát pribudli nejaké údaje, čo sa týka prevodovky. Rovnako zostalo nastavovanie výšky plexy, ktoré je také, že takto na mieste fajn. Za jazdy sa to jednou rukou trošku horšie robí.
ale aspoň teda tie dve polo, tých polôh je niekoľko, samozrejme. Takto sa to treba ešte zaistiť, hej. Priestor pod sedadlom, máme tu nejaký nákup, čiže tuto si všimnete vlastne nádrž, takže tá zabera značnú časť. Máme tu 12-voltovú zásuvku. XADV-čko je taká parádna imidžová záležitosť. Napríklad aj minulý rok som ju mal, tuším, skoro celý mesiac v garáži a zistil som, aká je to motorka, na čo je vhodná. Je to perfektný komuter, čo znamená približovadlo v tom zmysle, že je perfektné do mesta. Tam využiješ tie jeho kvázi skútrové vlastnosti, aj keď vyzerá pomerne veľká, tak myslím, že nemá oveľa väčšie rozmery ako napríklad Forza 300 alebo tak. Takže stále sa s tým dá v meste veľmi dobre akože jazdiť. Samozrejme ten automat do mesta je presne to, čo potrebuješ. Navyše Integra vytrča zo všetkých tých skútrov alebo maxi skútrov, s ktorými nie veľmi radi to porovnávajú tým, že je to naozaj motorka. To znamená podvozok, zavesenie a nie je to variátor. Takže tie jazdné vlastnosti sú niekde úplne inde. A celkový imidž, vzhľad, dizajn, ten africký šmrnc a toto všetko. Jazdí sa na tom veľmi dobre. Sedlo, aj keď je nízko, je pomerne široké, takže môžete si všimnúť, že nie je úplne také jednoduché dočiahnuť, ale dá sa vždy posunúť trošku dopredu. Hej. Dve možnosti nôh. Dajú sa dokúpiť takéto stupačky, ktoré sme tiež už testovali. Tie sú asi v tejto polohe. A potom sa dá na Integre celku pekne aj stáť pri prejazde nejakého toho terénu. Ale nikdy to nebolo, nebude nejaká endurová motorka. Je to proste maximálny univerzál crossover s dizajnom, ktorý je neokúkaný, úplne moderný. S ničím na cestách si to nepomýlite. A asi každý, kto sa na tom odviezol, vám potvrdí, že je to fakt akože zábavná jazda. Nemá absolútne žiaden problém s veľkými motorkami tu lietať po okolí, po cestách, po kopcoch. Má to do sily a ten automat tomu dáva to, že vy sa nenarobíte, ale tá motorka furt ide. Hej? Takže naozaj zaujímavé vozítko a taká alternatíva. Ak niekto hľadá športový maxi skúter, tak si môže pozrieť tie športové maxi skútre, ale Integra je niečo iné, aj by som povedal niečo viac a s inými jazdnými vlastnosťami. Ja si myslím, že toľko aj stačí od dnes, od nás pre vás, takto sa vám snažíme priblížiť aj akciu, ako je Honda Fest a aj nejaké tie motorečky. Takže sledujte nás naďalej, budeme intenzívne pracovať aj na ďalších videách, aj na článkoch na Motorajdeska. Pozdravuje vás Avia od priehrady Souš.